keď som najviac potrebovala ten posun, tak si do toho prišiel ty a spolu sme to fakt rozbehli, no. Aké výsledky si dosiahla vďaka našej spolupráci? Môj najväčší úspech, ktorý by som určite spomenula, je povýšenie. Sme to dali v podstate, ja neviem, za 3 mesiace. Ako hodnotíš svoju investíciu? V podstate to znásobilo moje príjmy. Tie príjmy narástli 2 až 3-násobne. Kde si teraz povedala samej sebe, aby si mohla vystúpať ešte na ďalší level. Takže buď viac odvážna. Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu, v ktorom dnes vítam v našom štúdiu krásnu manželku Mareka, ktorá takisto s ním podniká v oblasti finančníctva. Vivi, vítam ťa dnes. Ahoj Maťo, ďakujem za pozvanie. Tak povedz nám na úvod niečo o sebe. Predstav sa našim divákom. No, v podstate my s Majom spolupracujeme už 5 rokov, takže podnikáme spolu 5 rokov vo financiách. Popri tom sme si otvorili ešte kaviareň, takže sme sa trošku dostali aj do tej inej sféry než finančníctva a takto pomaly si budujeme také svoje také podnikanie. No. Koľko máš rokov? Ty si veľmi mladá ešte. Ja mám 29, ešte chvíľu. Výborne. Takže 29 a už nakúkla do tohto sveta, nielen nakúkla, ale už ho tvorí ten podnikateľský svet a stúpa v ňom. Vivi, takisto my sme spolupracovali určitý čas. Mňa len zaujíma na úvod, že aké si mala možno prekážky, možno frustrácie, problémy, s ktorými si sa borila predtým, než sa naše cesty stretli. Keď si tak spomínam, tak ja som vtedy robila také veľké rozhodnutia, že naozaj idem do toho naplno a idem tú firmu vybudovať. Tak s touto myšlienkou som tak nejak pracovala a tam som mala nejaké bloky, možno aj čo sa týka takého sebavedomia a prezentácie. A to bolo to, čo mi najviac prekážalo a možno ešte také uvedomenia, ktoré mi potom prišli, mi v tom pomohli, aby som sa v tom posunula. To znamená, dá sa povedať, že ty keď si sa rozhodla, že OK, idem sa posunúť na ďalšiu úroveň, tak ja som ti prišiel do života ako možno riešenie? No to presne tak, to bolo, keďže náhody neexistujú, takže presne tak to vyšlo, že keď som najviac potrebovala ten posun, tak si do toho prišiel ty a spolu sme to fakt rozbehli, no. Výborne. No a povedz mi, čo ťa presvedčilo to, že ja budem ten človek, ktorý ti bude s tým vedieť pomôcť, hej? Lebo ja to poviem tak, že častokrát my ľudia dostaneme tú pomocnú ruku, len ju nevidíme. A práve preto ju odmietneme. Vďaka čomu si ty videla tú pomocnú ruku, že áno, Martin je ten, ktorý mi s tým pomôže? Ja som s takým osobnostným rozvojom vždy pracovala, takže ja som sa vždy chcela posúvať ako osobnosť. Aj som si to vyhľadávala a v tom čase, keď ja som sa do toho tak hlbšie pustila, tak môj manžel začal s tebou spolupracovať a to bola pre mňa inšpirácia. Ja som chcela ísť do toho tiež s ním, lebo videla som na ňom, ako sa to jeho uvedomenie celé mení, že možno, že aj veci, v ktorých sme sa predtým ako keby neshodli, tak on si to tiež začal uvedomovať a posunulo to nie len vlastne naše podnikanie, ale takisto aj náš vzťah. Aké si mala najväčšie aha momenty počas tej našej spolupráce? Možno také, keď zobrať si tú zodpovednosť naozaj na seba, nehľadať výhovorky niekde v okolitom svete, že kto môže možno za moje nešťastie, že mi niečo nevyšlo, ale naozaj hľadať tie odpovede v sebe, lebo tie odpovede tam sú a veriť tomu, že naozaj to zvládnem, naozaj je to vo mne a že to viem spraviť. Aké výsledky si dosiahla vďaka našej spolupráci? Môj najväčší úspech, ktorý by som určite spomenula, je povýšenie, na ktoré som sa odhodlávala takmer 3-4 roky, pretože nebola tam žiadna bariéra, kvôli ktorej by som to nemohla spraviť, ale bolo to nejaký blok vo mne, vďaka ktorému, keď som to odstránila, alebo sme na tom začali pracovať, tak sa mi otvárali nové možnosti. Začala som vidieť možnosti, príležitosti a aj využívať tie príležitosti. A to bol najväčší posun, takže povýšenie v mojej kariére a ďalší postup, lebo sa to buduje ďalej a má to efekt aj naďalej.
Takže zapracovávam tie veci, o ktorých sme sa spolu bavili, tak naďalej to využívam. Snažím sa to posúvať aj do svojho tímu, aj svojim ľuďom o tom hovoriť. A myslím si, že neposunulo to len mňa, ale takisto to malo efekt na celý môj tím, ktorý vediem. No a ty si teda 3-4 roky si hovorila o tom, že si chcela byť povýšená a ja viem, že nám sa to podarilo docela v rekordnom čase. No, nám sa to podarilo úplne tak, že ešte som nad tým začala len uvažovať, že mohlo by to výjsť, že vyzerá to tak, že by to mohlo byť. A v tom som spravila také veľké rozhodnutie, že dobre, že teraz spravím úplne všetko preto, čo je len možné, aby sa to dosiahlo a vyšlo to. Že naozaj to bol to taký skok cez to celé, čo možno predtým by som si povedala, že není toto ešte úplne 100% pripravené, ešte by som na tom popracovala, aby sa to ťahalo. A takto sme to dali v podstate, ja neviem, za 3 mesiace. Výborne, dobre. A povedz divákom ešte to, že ako hodnotíš svoju investíciu. Vrátila sa ti investícia finančná do našej spolupráce? Tak to určite áno. To jednoznačne, pretože ja som mala obavy dať väčšiu investíciu do niečoho takého nehmatateľného, ale v konečnom dôsledku, keďže sa mi to hneď začalo prejavovať, tak už za to sa mi oplatilo a finančne tiež sa mi to oplatilo, nakoľko po pol roku som bola tam, kde predtým som o tom ako keby len snívala, takže. To znamená, že tú finančnú investíciu, ktorú si spravila, tak presiahla vlastne ten výsledok, ktorý si ty z toho dosiahla, tak jednoducho to presiahlo. V podstate to znásobilo moje príjmy. Že tie príjmy narástli 2 až 3-násobne. Hej. Ja si pamätám, že ty si mala veľký strach z tej veľkej finančnej investície. Áno. A povedz mi, čo sa dialo predtým v tvojej mysli, keď si mala ten strach práve z tej veľkej finančnej investície? Lebo predpokladám, že takú veľkú finančnú investíciu si ešte nerobila vo svojom živote. No určite som takú investíciu do seba som nikdy toľko neinvestovala. Áno. Je jedna vec kúpiť si, ja neviem, nejaké auto alebo niečo, ale do seba a do svojho rozvoja som toľko neinvestovala. Ale už vtedy som zvažovala, že jednoducho bude to ten správny krok, lebo treba robiť tie kroky, ktoré nás vedú von z tej komfortnej zóny a stačí veriť tomu procesu a ono to funguje. Takže aj odvtedy praktizujem to, že robím rýchle rozhodnutia. Že snažím sa robiť naozaj rýchle rozhodnutia, nenaťahovať to, lebo šetrí to čas, energiu a má to oveľa väčší efekt na konci, keď sa rýchlo rozhodneme. Takže aj vďaka tomu, že som sa tam rýchlo rozhodla a išli sme do toho, tak ja si myslím, že to bol ten správny krok. Dá sa povedať, že teraz si práve pri tých finančných rozhodnutiach o mnoho odvážnejšia? Pretože už si predtým prekročila ten svoj tieň? Určite áno, pretože tie financie, oni sú dôležité, áno, sme finančníci, takže je dôležité, kde ich investujeme a ako, ale investícia, ktorá je do vlastného sebarozvoja, to je investícia, ktorá sa vždy oplatí. Tam nie je nejaký limit, že by sa to tomu človeku nevrátilo, ak to využije samozrejme na 100%. Ak by to človek nevyužil, podľa mňa úplne správne, že si len niečo zaplatím a čakám len pasívne, že niekto ma ovplyvní, niekto ma zmení, tak to nefunguje. Takže ten človek musí aj chcieť sám tú zmenu a musí na tom tiež pracovať. Ale v tom prípade určite áno. Keby si sa mala teraz vrátiť do minulosti, akú radu by si dala svojemu starému ja z tejto novej úrovne uvedomenia, ktorú si vytvorila? Vieš čo, ja som aj rada za všetky tie možné skúsenosti, ktoré som mala. Moja kariéra mohla byť rýchlejšia, mohla som sa skorej rozbehnúť, ale nerada sa vraciam k tomu, že čo by som akože zmenila, ale možno len by som tomu svojmu ja dodala takú väčšiu odvahu. Takže odvážnejšie robiť možno rozhodnutia. A ja to teraz poviem tak, že takisto ja som nie zastanca toho, že by sme mali niečo v živote ľutovať, pretože vždy sa rozhodujeme najlepšie, ako vieme. Ale touto otázkou v podstate si teraz povedala samej sebe, aby si mohla vystúpať ešte na ďalší level. Takže buď viac odvážna. Super. Dobre? Práve toto si potrebovala počuť a toto je to, čo ťa posunie ešte ďalej. Dobre? Takže neboj sa,
buď odvážna, pretože ty už teraz vieš, že celý vesmír sa spojí na to, aby ti pomohla. No, ďakujem pekne. Aby ti pomohol. Povedz nám ešte teda na záver, Vivi, čo by si povedala niekomu, kto sa rozhoduje o tom, či vstúpi do spolupráce so mnou alebo nie? Ja si myslím jednoducho, že len človek nemá čo stratiť, pretože to ma ešte môj otec naučil, že financie vždy boli aj budú. To nie je niečo, čo by malo ovplyvňovať akože naše celkové rozhodovania a náš celý život, lebo to sú len prostriedky na to, aby sme my sa menili, takže ten človek, keď je rozhodnutý rásť a chce napredovať, nevie ako, možno ho niečomu v tom bránia alebo má nejakú prekážku, tak ja si myslím, že ty si ten správny človek a preto som aj s tebou išla do tej spolupráce, pretože ty si mi nastavil pravé zrkadlo a nebrala som to od teba osobne, ako by som to brala od niekoho blízkeho. Lebo môže mi niekto povedať, že dobre, však vie mi poradiť aj moja kamarátka, môj kamarát, alebo ja mám nejakého skúseného, ja neviem, kolegu a my si rozumieme a pomôžeme si. Vôbec to nie je to isté. Lebo nikdy to nebude také objektívne, ako keď je to človek, ako my sme sa predtým v podstate nepoznali a ty si vytvoril obraz na základe toho, ako sme sa my rozprávali a dal si mi naozaj to zrkadlo a to, čo som od iného neprijala ako spätnú väzbu, tak od teba som to prijala práve, že. Výborne. Vivi, ja ti ďakujem za dnešný rozhovor a želám ti ešte veľa úspechov. Ďakujem pekne, podobne aj tebe.